Vyzerala ako stará mama, ako by si kaprial každý, s úsmevom na perách a teplou polievkou na stole. Nikto netušil, že pod tou maskou sa skrýva niečo temné, niečo, čo sa vkrádalo potichu s úsmevom. V jej dome zomierali ľudia, pomaly, bez kriku, bez svedkov. A keď sa niekto začal pýtať, kam zmizli, Dorota Puente sa len jemne usmiala. Toto nie je len príbeh vraždy. Toto je príbeh ženy, ktorá urobila zo svojho domu hrob. Aby sme pochopili, kto bola Dorota Puente, musíme sa vrátiť na začiatok. Narodila sa ako Dorota Helen Gray v januári 1929. Detstvo mala také, aké často vedie k temnote alebo do zabudnutia. Jej otec alkoholík bol chorý na tuberkulózu. Jej matka bola násilná a bez lásky. Keď mala len 8 rokov, obaja rodičia boli mŕtvi a ona sa ocitla v sirotinci. Bez lásky, bez bezpečia, bez toho, aby niekto pri nej stál. Už vtedy sa naučila klamať, prežiť a hrať rolu, ktorú od nej svet čakal. Ale v jej vnútri, v tom tichom opustenom dievčati, rástlo čosi iné. Nie túžba po láske, ale hlad po moci a po kontrole. Ako tínedžerka utekala často z ústavov. Hľadala si nové mená a nové identity. Veľmi rýchlo pochopila, že vzhľad klame a že to môže veľmi ľahko využiť. V 16 rokoch sa prvýkrát vydala. Bolo to prvé z niekoľkých jej manželstiev, ktoré sa končilo rovnako. Klamstvami, rozvodmi a niekedy aj smrťou. Začala podvádzať. Najprv to boli len malé drobnosti. Falošné šeky, vymyslené charitatívne zbierky. Nešlo jej len o peniaze. Šlo jej o to mať moc nad ľuďmi, vzbudzovať v nich dôveru a potom ju len ticho zneužiť. Každé nové meno, ktoré prijala, bolo len ďalšou jej maskou. A každá jej maska bola dokonalejšia než tá predchádzajúca. V 80. rokoch sa Dorota Puente usadila v starom viktoriánskom dome v Sakramente. Otvorila dvere pre tých, ktorých nikto nechcel. Boli to starší, chorí, osamelí ľudia. Na prvý pohľad to vyzeralo, že si otvorila bezpečný prístav, ale pre mnohých to bola len posledná zastávka. Dorota uctievala systém sociálnej pomoci, ale nie ako opatrovateľka, ale ako predátor. Získavala si postupne dôveru svojich nájomníkov, zisťovala, kedy im chodia šeky a potom ich postupne vymazávala z tohto sveta. Nie nápadne, nie náhle, jed, pokojne podaný v teplom čaji, ktorý im pripravila. Telo bolo pochované jej vlastnými rukami, len pár metrov od postele, kde spali. A svet, ten ju stále videl ako láskavú pani v zástere, ktorá pečie koláče a stará sa láskavo o ľudí, ktorých nikto nechcel a ostali sami. Ale ani tie najhlbšie zakopané tela tam nezostanú navždy. V roku 1988 zmizol Alvaro Montoya. Bol to duševne chorý muž, ktorý našiel svoj prístav u Doroty. Jeho sociálny pracovník sa začal pýtať otázky. Jeho podozrenie rástlo. Zavolal políciu
ktorá keď prišla do domu, Dorota ich privítala s úsmevom a s čerstvo napečenými koláčmi. Tvrdila, že o ničom nevie. A keď začali kopať na jej dvore, čoskoro našli prvé telo a potom ďalšie a ďalšie. Našli 7 tiel, 7 tichých príbehov, ktoré skončili pod vrstvou hliny. Dorota sa medzičasom pokúsila utiecť, ako to robila celý život, ale tento raz ju dolapili. Dorota Puente bola zatknutá v Los Angeles, keď sa skrývala pod falošným menom. Tvrdila, že je nevinná, že nič neurobila, že len pomáhala tým, ktorí to potrebovali. Ale pred súdom to nestačilo. V roku 1993 bola odsúdená za 3 vraždy, aj keď dôkazy hovorili o 7. Možno aj o viacerých. Dostala doživotie bez možnosti podmienečného prepustenia. Zvyšok svojho života strávila vo väzení, kde si ju opäť mnohí obľúbili. Písala listy, varila pre spoluväzenkyne, pestovala kvety, nikdy nepriznala svoju vinu, nikdy neprejavila lútosť nad svojimi činmi. V roku 2011 zomrela vo veku 82 rokov. Až do konca svojho života si zachovala tú istú masku. Usmiatá, milá, no smrteľne nebezpečná. Dorothy Puente bola odsúdená na doživotie, no zlo, ktoré skrývala, nikdy nezmizlo. Jej obete zostali v hroboch, ticho utláčané v jej temnej minulosti. Jej príbeh je varovaním, že nie každý, kto sa tvári láskavo, je nevinný. A aj keď bola odsúdená, otázka, prečo sa stala tým, čím bola, nikdy nezostali zodpovedané. Zlo sa skrýva aj v najnevinnejších tvárach. Niektoré príšery nevyzerajú ako príšery, nenosia masky. Oni sú maskou. Zlo sa často neplíži v tieňoch, ale sedí oproti nám pri stole s úsmevom a ponúka druhý kúsok koláča.